sobotné popoludnie tu v Kultúrnom dome na Lukách. Ja veľmi pekne ďakujem, pán starosta, za pozvanie. Ja som veľmi rád, že som dnes v tej hektickej, uponáhlanej dobe mohol dnes medzi vás prísť a možno povedať pár slov. Budem naozaj stručný, pretože tu máte veľmi veľa vystupujúcich, a ako mi pán starosta povedal, minulý rok ste končili niekedy o polnoci a tá zábava v nejako pokračovala ešte ďalej, takže naozaj máte pred sebou veľmi bohatý a pevne verím nádherný program. Moja mama vždy hovorila, že Jaro, ty si také hudobné poleno, že ty nepoznáš ani noty, nevieš poradne ani zaspievať, tak ja vám dnes nebudem spievať a preto aj dnes som prišiel medzi týchto umelcov, majstrov naozaj s veľkým rešpektom a myslím si, že všetci títo vystupujúci a účinkujúci, ktorí tu dnes budú predvádzať svoje majstrovstvo, si zaslúžia odo mňa, ale aj od vás určitý obdiv a úctu z toho, čo tu dnes predvedú. Ja som veľmi rád, že táto tradícia, ktorá sa tu na Lukách započala, funguje aj naďalej a ako mám dobré informácie, dnes je to už teda po 11. krát. 11 je si myslím, že dobré číslo, nebudem tu robiť žiadnu politickú kampaň, pretože sa to nehodí, ale neviem, či je to náhodou tento 11. ročník. Takže ešte raz vám prajem naozaj príjemný kultúrny zážitok, držme si palce a nech to dnes pán starosta vám, ale všetkým hosťom a najmä účinkujúcim vyjde. Ďakujem veľmi pekne.